Ja hrám BMX a robím triky na BMX-ke, takže mám rád BMX bicykel. Môj kamarát mi vyskúšal a ideme hrať BMX hru. Tak toto bude super. Netrafil som. Zdivý vajec. Ďalší zdivý vajec. Tretí zdivý vajec. Skúsim 360. Skúsim 360. Dobre. Urobím trickshot. Ďalší zdivý vajec. To mi nepodarí. Dobre. Idem. Skúsim 360. Fakt dobrý. Fakt dobré. Skúsim tam hore. Chcem. Ber. BMX Space, OK. Toto sa tu asi volá. Au. To bol čo za glitch, normálne. Čo to bol za glitch? Čo to bol za glitch? Ďalší glitch, normálne. Ďalší glitch, normálne. Čo sú tie glitche, normálne? Tam dávajú tie glitche. Takto sa to v reálnom živote stane, takto. Idem. Asi nie. Skúsim tam opatrne. Opatrne. Skúsim urobiť size. Skúsim takto size. Čo to bol za glitch? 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 Ďalšie tieto hlúpe glitche. To bol nič moc. Ty čo? Je späť. Reklama! Toto bol zlý stunt. To bolo dobré. To bol close one. Dobre, končím. Čau.